Ahojte milí priatelia, opäť na našej videobliadke. Dneska si pozrieme krásny dvojizbový byt na prenájom v lokalite Horský park. Poďme rovno na to. Poďme. Sme už na konci videobliadky. Veľký benefit tejto nehnuteľnosti je, že tu je povolené malé zvieratko, konkrétne sa jedná o malého psíka. Ak by ste mali záujem a prísť osobne sa pozrieť na tento krásny bytík vo výbornej lokalite, tak ma kontaktujte na telefónne číslo, ktoré mám tu v popise. Teším sa na vás a ahojte.